veselou korunu snou, objímaně kvěm, že som ti tou hodnou toho. Nech ma vyslyšíš. Nechaj ma uprosiť, veď ma máš rád, nenechaj klopať ma zas ďalší krát, viem len, že vyzeráš, že teraz spíš. Uprostred búrok a tmy. Kultúrno-osvetové centrum v Holíči patrilo v útorok 7. novembra najmä tým, ktorí nie sú ľahostajní voči ľudskému životu, dobrovoľným darcom krvi. Ich obetavú a šlachetnú službu ocenilo aj mesto, za ktoré sa prišiel poďakovať primátor Zdenko Čambal. Ten váš nezištný postoj vždy niekomu pomôže. A to je na tom to najzácnejšie, to najľudskejšie a najhumánnejšie. Takže veľmi pekne ďakujem, že ste prijali pozvanie na toto tradičné podujatie a že vám môžeme takto v mene mesta Holíča, všetkých Holíčanov verejne poďakovať a vysloviť veľkú úctu. Svoje verejné poďakovanie a želanie pevného zdravia vyjadrili v príhovoroch aj predsedníčka miestneho spolku Slovenského červeného kríža Jana Ružičková a riaditeľka územného spolku Senica Miriam Madunická. Vy, darci krvi, prichádzate skromne bez veľkých slov na transfúzne oddelenia, aby ste po kvapkách vlievali nádej na život tým, ktorým život uniká. Svojimi činmi ľudskosti patríte všetkým ľuďom a vždy sa môžu na vás spoľahnúť. Primátor si ešte na záver programu pripil so všetkými účastníkmi tohto ďakovného stretnutia, teda tými, medzi ktorých, pokiaľ nám to zdravie dovolí, môže patriť každý jeden z nás. Pretože darovať krv znamená darovať život.